Patrik Pavelka pozeral v televízii hokejový zápas a zaspal. Mama ho počase budí. Patrik, vstávaj, už je 12:00. Hej, a pre keho? Araňa hovorí Dežovi. Deži, čo mu dávaš dolu čapku pred tým človekom? Co ty ho poznáš? Nie, ale on pozná tú čapku. Jožko, Ferko a Deško sa v škole rozprávajú. My máme doma babičku v platenej väzbe. A my máme zasa strička Toma v koženej väzbe. A vy, Deži? Ja mám otca vo vyšetrovacej väzbe. Švárny princ poboská škaredú, zelenú, sliskú ropuchu a pýta sa. No a teraz, čo od teba dostanem? Exém. Marek sa pýta Maťka. Čo je to? Kde si kúpil takú košuľu? Tá poslali mi ju z Paríža. Z Paríža? A to daleko od Kanáša. Teda 2000 kilometre. Díky, aký zapadákov a také šumné košule. Hovorí žena svojmu mužovi, ktorý si rád vypije. Vieš ty vôbec o tom, že v spotrebe piva na jedného obyvateľa sme na 2. mieste na svete? Čuj tu, mne to nevyčítaj. Ja robím, co môžem. Opilec sa ráno zobudí v záchytnej stanici a zvolá. Preboha, prinešte mi pivo. Pivo nemáme. Co ste to za karčmu, že nemáte pivo? My nie sme krčma, ale nemocnica, pane. Preboha, co ste to z tej karčmy za noc zrobili? Manžel príde rozradostený domov a v ruke drží stierací lós. Už vo dverách kričí. Miláčku, vaľ sebe kufre, vyhral som 1 000 000. Drahý, ideme na dovolenku k moru. Nie, ty ideš do Rici. Opitý chlapík stojí na zastávke autobusu a drží sa stĺpa pouličného osvetlenia. Podíde k nemu kamaráda, hovorí. Čo tu? Myslíš, že chce tú veľkú lampu pušťať do autobusu? Na spoločnej prechádzke lesom hovorí Maťko Marekovi. Jaj, ako je v tom lese krásne. Ten vzduch a ten vtáčí spev. A keby sme tak ešte mali vzduchovku? Na autobusovej zastávke sa vyzlieka podnapitý muž. Už je len v trenírkach, keď k nemu pribehne policajt a kričí. Človeče, čo to tu bláznite? Prečo sa vyzliekate? Nie, pán policajt, ja nebláznim. Tu sebe to prečítajte. Zastaví len na znamenie. No ja za to môžem, že mám znamenie akurát pod lopatku. Manželský pár vojde do obchodu. Ukážte mi, pýtam vás, nejakú modrú kravatľu. Ale drahý, v žiadnom prípade. Modrá ti nepristane. No dobre, no. Ukážte mi želenú. Ty si sa snad zbláznil. Zelená farba predsa prináša nešťastie. Manžel vytiahne revolver, zastrelí manželku a povie. Buďte taká dobrá, dajte mi čarnu. Ferry s Piťom vypili spoločne fľašku borovičky a boli ticho. Vypili aj druhú a stále boli ticho. Vypili tretiu fľašku a nikto ani slova nepovedal. Po 4. fľaške sa ozval Piťo. Čiže Ferry, ty ale tá borovička, táto je výborná piatýka, ne? Sluchaj, Piťo,
prišiel si to piť? Alebo debatovať? Na železničnej stanici v Kanaši príde k okienku Marek a hovorí. Jeden lístek. Ale aký? Cestovný, je? V poriadku, a kam? Do ruky. Ale kam chcete cestovať? Na Čechy. Človeče, ale kam? To si glúpa. Neznáš, kde sú Čechy? Hovorí kamarát kamarátovi. Čuj tu, teraz som havaroval na motorke. 30 metre som lecel po ceste. Kúkneš, jak mi ceče krev z nosa. Z jakého nosa? Dva hady vyliezajú z baru. Jeden sa pýta druhého. Čuj tu, ja som jedovatý. No tá nie. Samozrejme. Toto je môj koniec. Zakúšal som sebe do jazyka. Lekár hovorí pacientovi. Mám pre vás dve správy. Jednu dobrú a jednu planu. No tá, peršej to tú plánu, no. Musíme vám amputovať jednu nohu. No tak, co už keď musíte, a to tá dobrá? Ten chlop, co leží vedľa na izbe, od vás kúpi topánky. Maťko sa pýtal otecka, ako prišiel na svet. No, vieš, Maťko, my sme sa s mamičkou večer tak trochu pocukrovali a ráno si sa narodil. Maťko sa večer posypal cukrom, ráno keď sa zobudil, posteľ má plnú mravcov a šomre. Pana, keby som nebol vašim otcom, tak vás všetké pozabijam. Cigánsky Vajda rozkázal. Večer všetké zoberece vedra a pôjdete do divadla. Budú dávať smetanu. Po skončení v divadle prišli cigáni s prázdnymi vedrami a Vajda sa ich pýta. Hej, to jak to, že nič nemáte? To nedalo się, dávali bacha. Rozhovor v krčme. Ja keď pôjdem do dochodku, tak sebe kúpim hojdace kreslo a 3 mesiace nebudem nič inš robiť, len v ním šedzeť. Hej, no a co potom? Potom še začnem hojdať. Učiteľka v škole hovorí Dežovi. Deško, skloňuj slovo chlieb. Kto čo? Chlieb. S kým, s čím? So salamou. Komu, čomu? Mne. Úradník sa vracia domov o pol hodiny skôr ako obvykle, potichu otvorí dvere a zazrie manželku v náručí svojho šéfa. Nečujne sa vykradne z bytu a beží nazad do úradu, kde rozpráva svojim kolegom. Chci pána, predstavte sebe, pred chvíľu som skoro prišiel o fleka. Stretnú sa dvaja kamaráti. Jeden z nich sa pýta. Nazdar, som sa dlho nevidel. Kde si bol? Ale bol som zavretý. Vážne? A za co pre Boha? Ja, bol som otvorený. Malý chlapec vbehne do kuchyne a kričí. Mamička, otecko sa nám obesil na povale. Ježiši Kriste. 1. apríl v pivnici. Hovorí žena mužovi. Ty predstav sebe, našla som perscinek a je mi dobrý. Tá ty máš šťastie. A ja som našel v posteli trenírky a sú mi malé. Marek sa pýta Martina. Ty čuj tu. A to je pravda, že včera si jeden dal po písku a ty si na to vôbec nereagoval? Co? Ja, že som nereagoval? A kto spadnul?
Pýta sa chlapík v obchode. Čiže tu, a to tá borovička, co tu máte, je čerstva? Človeče, ako myslíte čerstvá? No, pochopiteľne, že je čerstvá. No, neznám. Včera som tu u vás kúpil 4 fľašky, som ich vypil a znáte, jak mi od nich bolo pláno? Dežo sa pýta mestského policajta. Pán policajt, keď som daco našol, kde to mám odovzdať? No predsa na straty a nálezy. A čo ste našli? Robotu. Dežo príde na úrad hlásiť sa o zamestnanie. Pracovník úradu sa ho pýta. A o aký druh práce máte záujem? Prosím pekne, pán úradník, ja by som chcel robiť dzeci. Na autobusovej zastávke sedí babka, okolo idúci sa jej pýta. Babka, na čo čakáte? Na autobus. Ale babka, ten jazdí len počas sviatkov. To je v poradku. Ja mám dneska narodeniny. Na Veľkú noc farár v kostole kázal, ako Židia chytili Ježiša v Getsemanskej záhrade. Dežo to už nemohol počúvať a v ľútosti z celého hrdla zakričal. A na čo tam išiel? Však aj minulý rok ho tam lapeli. Rozhovor v krčme. No to čo je tu? Za toto vypichnuté oko mi dali 6 000 korun. No to si dali šumne. Hej, co to je dneška 6 000? Keby mi boli vypichli druhé, tak by som sebe kúpil farebný televízor. Araňa u lekára. Pán doktor, toto sú už 33, co som porodzela. Nemôže to byť choroba z povolania? No, čo ja viem. A kde pracujete? No v rozmnožovni. Do lekárne príde chlapík a hovorí. Pýtam vás šumne, mohli by ste mi predať 5 gramy ciankali? Človeče, ale na to potrebujete recept. No ja recept nemám, ale môžem vám ukázať fotku mojej ženy. Dežo ešte nie je ani mesiac ženatý a už sa jeho Arani narodilo decko. Kamaráti v krčme si ho doberajú. Nehaňbíš sa, Deži. Ešte si len mesiac ženatý a už si narodilo decko? A čomu by som si mal haňbiť? Však nie je moje. Malého Maťka cez prázdniny pichla osa a ruka mu poriadne napuchla. Keď však po prázdninách prišiel do školy a stretol nastávajúcu mamičku s brúškom, zvolal. Jú, pani, to vy ste dobre opuchnutá. To muselo byť poradné žihadlo. Podriadený u šéfa v kancelárii. Pán šéf, mohli by ste mi dať dovolenku na dzedu v pohreb? Človeče, už 3. raz v tomto mesiaci chcete dovolenku z tej istej príčiny. Znáte čo, pán šéf? I mne ešte to dajak nevidí. Že by dzedu simuloval. Odsúdený sa posadil do elektrického kresla. Podľa zvyku pristúpil k nemu riaditeľ väznice a spýtal sa ho na posledné želanie. Odsúdený s prosbou v očiach hovorí. Pán direktor, znáte co? Ja vás mám bardzo rád a chcem, že by ste me pri poprave trimali za ruku. Vojak píše domov. Milí rodičia, dohromady nič nového nemám, iba to, že som dostal AIDS. Otec odpisuje. Milý náš synu, neznáme presne, co to je za hodnosť, ale radujeme sa s tebou. Pýtajú sa na úrade práce. Araňa, máte už 7 synov a všetkým ste dali meno Dežo.
Ako ich pre Boha rozlišujete? Toto je jednoduché, pani. Podľa prezvíska. Yeah.